Dlhé sú hodiny ľudského bytia. Veľa je krokov, ktoré prejde človek na svojej púti. Lež málo je chvíľ, keď človek postojí, aby skúsenosť zo života minulého sa mu stala poučením do budúcnosti. Nuž zastaňme na chvíľu a ja sa s vami podelím o jeden z príbehov, do ktorých vodkala krásu múdrosti a silu túžby múdra Šahrazád, aby prebudila dobrotu srdca. Je to príbeh o starom čarodejníkovi, ktorý túžil pomoci, a Aladínovi, ktorý túžil po šťastí. Aby sa sily temných mocí spojili, aby sa pred ich vládou ich hviezdy korili, pán temnôt, duch zeme, volám ťa. Privolal si ma, počúvam. Vítaj, najmocnejší v mojom príbytku. Vítaj a pomôž svojmu služobníkovi. Dal som ti prsteň, ktorý ťa prenesie cez brány zeme i miest. Pomohol som ti získať kryštáľovú guľu, cez ktorú vidíš do ďalekých krajín, do ľudskej mysle i do útrob zeme. Čo ešte chceš? Lampu. Lampu, ktorá splní každé želanie. Guľa mi prezradí všetko. Prsteň mi všetko otvorí. Ale keď budem mať lampu, budem pánom zeme vôdny. Chceš byť mocnejší ako ja? Nie, to nie, pane. Tebe budem navždy verne slúžiť, preto chcem mať moc nad ľuďmi. Guľa mi prezradila, že lampa je hlboko v podzemí na hraniciach Čínskej ríše. Je v podzemí, ale vstúpiť tam môže iba čistý a nevinný. Iný medzi pokladmi navždy zostane. Pomôž, najmocnejší, pomôž. Je zakliatá na meno Aladína, syna Hasanovho. Ale pamätaj, len čestný môže vstúpiť do podzemia a každý sa len raz za 7 rokov môže pokúsiť lampu získať. Najkrajšie vzory do vašich príštok. Pane, hej, pane, nepotrebujete pomoc? Pomoc? Akú pomoc? Hoci akú, hľadám prácu. Neprijali by ste pomocníka? A čo, varí vieš tkať koberce? Ach nie, pane, to neviem. Oj, tak sa ber. No, zmizni, nezacláňaj moje najkrajšie výrobky. Počul si? Zmizni, zmizni, no. Najkrajšie vzory do vašich výrobky. Malý peniaz za veľký melón. Len u mňa tak úplne vážený. Čerstvé borky, borky, čerstvé. Malý peniaz za veľký melón. Ryby, ryby. Čerstvé ryby, potešia jazyk, umlčia žalúdok. Kupujte, vážení. Ďakujem, ďakujem. Pri vašom stole dnes isto zavládne radosť. Buď pozdravený, Maruf. Aladín. Prišiel si potešiť moje staré srdce? Čo? Ako sa má matka? Súkanite. Chystá sa ich predať na trhu. A ty? Ja? Šťastie odvracia odo mňa svoju tvár.
Niet práce, ktorá by sa pre mňa našla. Nesmúť, si ešte mladý. Škoda, že ti otec zomrel skôr, ako ťa mohol remeslu vyučiť. Bol by si istotne najlepším krajčírom v meste. Tu máš zo pár rýb, odnes ich matke. Vďaka ti, Maruf. Raz ti to všetko vráti. Ach, chlapče. Ryby, ryby. Potešte stôl i telo. Prajete si? Prajete si rybu, pane? Alebo radu? Vidím, že ste v našom meste cudzincom. S kým si sa to zhováral pred chvíľou? Kto to bol? Najlepší chlapec z celej štvrte. Len tak trochu smoliar. Najlepší? Aladín je čestný, pravdovravný, úslužný. Môžete mi veriť, pane? Aladín? Syn Hasanov? Vy ste ho poznali, pane? Je to už niekoľko rokov, čo zomrel. Aladín sa teraz s matkou pretlká, ako sa dá. Aladín. Syn Hasanov. A ryby, pane? Potešte svoje srdce pohľadom na túto krásu. Potešte svoje srdce pohľadom na túto krásu. Ryby, čerstvé ryby. Chlapče, hej, chlapče. Potrebujete niečo, pane? Šťastné kroky, ktoré ma viedli na tento trh. Objím ma, synak. Ale, pane... Povedali mi, že ty si Aladín, syn Hasanov. Vary ma nepoznávaš. Pravda, že? Ako by si mohol? 40 rokov som nebol v tomto meste. Som Mustafa, brat tvojho nebohého otca. Osud mi nedoprial stretnúť sa s ním, ale za to mi srdce plesá, keď vidím, akého rúčeho syna zanechal. Zaveď ma k matke, synak. Pane, veľmi rád, ale náš príbytok... Alebo nie, prídem sám. Tu máš pár mincí a pripravte niečo dobré na večeru. Zlaté, už letím, pane. Len leť, Aladín. Syn Hasanov. Kde ešte si bol, strýko? Navštívil som čínsku ríšu a prešiel Perziu, kde zlato zem pokrýva. Naozaj? A stĺpy pokryté drahokamami dvíhajú slávu tejto krajiny až po oblaky. Také dačo, také dačo. A môj muž vždy tvrdil, že brat mu zomrel ešte pred našou svadbou. Škoda, že sa nedožil tvojho návratu, pane. Isté by sa bol potešil i láskavosti, ktorú nám preukazuje. Len jedz a pí, sestra. Dnes nie je čas na ľútosť. Raduj sa z nášho stretnutia. Ach, si šťastný človek, pane. Tvoje kupecké remeslo ťa zaviedlo do toľkých krají. Veľa je ešte krásnych miest, ktoré chcem navštíviť. Ale v tvojom hlase cítim túžbu, synak. Chcel by si ísť so mnou? O, pane. Aladín. Pane, strýko. Naučím ťa svojmu remeslu. A pretože syn môjho brata je i môjim synom, i môj majetok sa raz stane tvojim. Pane, ako sa ti poďakovať za láskavosť, ktorú preukazuješ môjmu synovi?
A tak, keď sa čarodejník rozhodol skoro ráno opustiť brány mesta, vypravila matka Aladína s ním, veriac, že ho strýko ochráni na ceste za šťastím a poznaním. Vedela, že spletité bývajú cesty osudu, ale netušila, aké temné myšlienky víria hlavou cudzinca, ktorého Aladín dôverčivo nazýva strýkom. Aký som ti vďačný, strýko. Po prvý raz som opustil brány mesta a hneď toľká krása navôkol. Ach, to sú isto najkrajšie záhrady na svete. S vodometmi a palácmi. Ach, tam tá brána je otvorená. Poďme sa tá pozrieť, strýko. Ale nech prosil Aladín, ako chcel. Čarodejník, lebo on to bol a nie Aladínov strýko, sa nezastavil. Čím väčšmi sa vzdialovali od mesta, tým väčšia bola Aladínova únava, ale tým nedočkavejšie boli čarodejníkové kroky a menšia strýkovská láskavosť. Strýko, ja nevládzem. Naozaj nevládzem. Už hodiny sme nestretli človeka. Nezvlažili si ústa jediným hltom vody a neskryli sa ani na okamih do tieňa pred páľhou slnka. Čo skoro nadíde večer a slnko samo skrie svoju tvár. Ale ja nevládzem. Som smedný. Čuš! Chcel si vidieť skvostné paláce, jagavej klenoty. Keď nadíde večer, ty uvidíš tajomstvá, ktoré som spoznal. Bohatstvo, ktoré získam. Len ty uvidíš tie najkrajšie skvosty zeme. Čistý a nevinný Aladín. Ty sa hneváš, strýko? Nerozumiem ti. Ja predsa nechcem. Nemusím vidieť. Musíš! A prestaň s tým strýkom. Áno, strýko. Áno, pane. Nevľúdny kraj zahalila tma, keď čarodejník zastal na úpetí kamennej hory. Aladín pochopil, že cudzinec, do rúk ktorého zveril svoj osud, má málo spoločného s jeho nebohým otcom. Pán temnôt, duch zeme, volám ťa. Pane, čo to robíš? Aby sa moje túžby a slová tvoje pritom naplnili. Ja, služobník tvoj a Aladín, syn Hasanov, pán temnôt, duch zeme, volám ťa. Nie, ja nie, pane. Čo sa otvorila zem? Pane! Nespýtuj sa a počúvaj. Schody, ktoré v zemi vidíš, ťa privedú k malým dverám. Skôr ako ich otvoríš, povieš: som Aladín, syn Hasanov. Tri siene objavíš za dverami. Siene s najkrajšími divmi sveta. V prvej je zlato a striebro, v druhej stromy so vzácným ovocím a vo výklenku tretej nájdeš to, po čo ťa posielam. Prikutá reťazou stojí tam lampa. Obyčajná lampa? Stojí tam lampa. Povieš: som Aladín, syn Hasanov. A tú lampu si zoberieš.
Nič, len tú lampu, rozumieš? A vrátiš sa späť. Nepotrebujem lampu. A nechcem vidieť nejaké divy zeme. Ja sa bojím, pane. A nechcem tam ísť. Ale ja chcem, aby si tak šiel, počuješ? A pôjdeš tam, ak ti je život milý. Ja to nedokážem, pane. A čo, ak sa tie dvere neotvoria? No, a čo, ak tie poklady aj tú lampu, ten duch zeme stráži? A čo, ak... Prstaň! Dám ti tento prsteň. Ak by si sa cestou dostal do ťažkostí, skrúť ho na prste a prenesie ťa tam, kam treba. A teraz už choď. Nesmie nás zastihnúť svitanie. Počuješ? A nezabudni povedať, som Aladín, syn Hasanov. Dvere do podzemia našiel Aladín otvorené a tak bez dychu preletel sieňami až k výklenku s lampou, neustále drmoliac svoje meno ako zaklínadlo. Lampa bola prikutá k stene ťažkou reťazou, ale tá sa pri zvuku jeho mena roztrhla a Aladín si pritisol k hrudi starú lampu. Až teraz sa odvážil obzrieť okolo seba. Slovo nevyjadrí, ba ani štetec nezachytí krásu drahých kameňov a bohatstvo, ktoré uvideli jeho oči. Ale pretože Aladín nikdy nesiahol na cudzí majetok, len stál a díval sa na stromy obťažkané diamantovými plodmi. Kvety, tepané zo zlata a striebra a zdobené briliantmi. A škvapka horúceho oleja z lampy ho prebrala z očarenia. Počuješ? Hej! Aladín! Už idem, strýko! Lampu! Máš lampu? Mám! Tak mi ju vyhoď! Prečo? Vyjdem hore a podám ti ju! Daj mi ju teraz! Vyhoď ju hore, počuješ? O chvíľu svitá! Chcem lampu! Mocnosti pekelné i sily tajomné! Chcem ju hneď! Tak vyjdi! Ponáhľaj sa, počuješ? Neklaj, strýko, bojím sa ťa! Bojím sa tvojich slov i tvojich očí. Bojím sa výsť k tebe. Tak mi podaj lampu a ostaň si tam, kde si. Zostať tu? Nie. Odmietaš? Odmietaš? Daj mi lampu. Strýko, ja ti ju... Tak si zostaň s ňou na veky. Pán Temnot, duch zeme. Nie. Strýko! Strýko! Čo si to urobil, pane? Ja predsa nechcem tvoju lampu. Prečo si to urobil? Chcem ísť domov, pane. Počuješ? Pusť ma, prosím! Nič. Odišiel. Vraj, strýko, hnusný čarodejník. Ako to vravel? Dám ti tento prsteň? Skrúď ho na prste a prenesie ťa tam, kde treba. No čo, skúsiť to môžem. Chcem sa vrátiť domov. Ďakujem.
Nemala som ho púšťať. Veru nie. Možno by sa napokon šťastie i tu pridalo k jeho krokom. Žiť sa dá aj bez strýkovho bohatstva, aj bez zlatých stĺpov Perskej ríše. Ale ako má žiť matka bez pohľadenia jediného syna? Nemala som ho púšťať. Teraz si v dome miesta nenájdem. Ach, Aladín, synček môj, kde sa tu berieš? Variťa moja túžba priviedla nazad. Mamička, ach, keby si vedela. Každá chvíľa šťastia či smútku má svoj koniec. Každý mešec má svoje dno. Len studnica materinskej lásky je bezodná. A ako Aladín rozprával matke o útrapách svojho dobrodružstva, ako jej opisoval faloš strýka, z ktorého sa vyklil čarodejník, hnev zastrel oči tej dobrej ženy a nezmizol z nich ani pri opise podzemného bohatstva. Pred očami mala len lampu, príčinu utrpenia svojho syna. A na ňu sa sústredil jej hnev. Tak pre túto haraburdu ma navždy chcel obrať o môjho syna. Ten noplan, ten na nič hodník. Nech zdravie a šťastie navždy opustí jeho púť. A tú lampu nechcem viac v dome vidieť. Na smetisko s ňou. Mamička, no tak mamička. Veď som sa ti vrátil, už neplač. Synček môj. A lampu nevyhodíme. Je síce stará, ale na trhu za ňu utržíš viac ako za všetky nite, čo nasúkaš za týždeň. Nech je z nej aspoň dáky osoch. Osoch, osoch, no. Daj, aspoň ju trochu preleštím. Je celá zaprášená, kto by už takú kúpil? Som tvojím otrokom. Čo rozkážeš, to vykonám. Aladín, Aladín, nie, nie. Neboj sa, mama. Kto si? Čo chceš? Som duchom lampy a tvojim otrokom. Kto pošúcha lampu, ten ma privolá a ja mu splním každé želanie. Každé? Každé. Prines na náš stôl toľko jedla a pitia, aby sme sa s matkou dosýta najedli. Kde sa tu vzal ten obrovský strašný duch? Je to náš sluha, mamička. Nechcem žiadneho sluhu. Je to duch lampy a náš sluha. Pozri, čo nám priniesol. Ešte nikdy nebolo na našom stole toľko dobrôd. Ešte nikdy sa ho nedotýkali zlaté a strieborné podnosy a džbány. Ale i tak, synček, sľub mi, že nebudeš vyvolávať ducha tej lampy. Ak ináč nedáš, lampu uložme do zadnej izby, ale zabudni na to, že ju máme. Aladín prisľúbil matke, o čo ho žiadala. Lampu položili do zadnej izby. Veď strieborné džbány a zlaté podnosy, na ktorých im duch priniesol občerstvenie, ich vytrhli z biedy. Aladín ich postupne popredal a pretože nebol hlúpy, čoskoro začal prenikať do tajov kupeckého remesla. Navštevoval obchodníkov so zlatom, striebrom i hodvábom. Spoznával tovar z ďalekých krajín a zhováral sa so vzdelanými ľuďmi. Už nepatril k najbiednejším z biedných, ale nikdy sa na biedu neusiloval zabudnúť. Buď pozdravený, Maruf, ktorého ryby chutia lahodnejšie ako to najlepšie víno. Nech ti obchod prekvitá. Vďaka ti, Aladín, ale zdá sa, že dnes mi šťastie nežičí. Od rána som nepredal ani polovicu úlovku. To nič. Zvyšok kúpim od teba ja. Aladín, koľkokrát si mi už takto pomohol.
Ak sa k nám osud obráti jasnou polovicou svojej tváre, neslobodno zabúdať ani na priateľov. Ale čo urobíš s toľkými rybami? V každom biednom domci našej štvrte sa zíde čerstvá ryba. Občania sultánovho mesta, verní poddaní i vzácni cudzinci, zatvorte oči a skryte svoje tváre. Princezná Badrul Budur ide do kúpeľa. Poď, Aladin, vezmem kôš a skrieme sa. Hej, cudzinec, nepočul si? Skrý svoju vládu, prachu, ak nie životný kôš. Poponáhľajme sa, Aladin. Nie, Maruf, chcem ju vidieť. Priateľ môj, dobrodinec, nerob to. Vary, nepočuješ, čo hlásia. Kto uvidí jej krásu, stane sa synom smrti. Musím ju vidieť. Vravia, že je najkrajšia na svete. Skriem sa za dvere kúpeľ. Aladin, čo poviem tvojej matke? Prichádza princezná Badrul Budur. Občania mesta, skryte svoje tváre. Nepozorovaný zastal Aladín za dvermi kúpeľa. Nikho neprichytil. Nestal sa synom smrti. A predsa... Len čo uprel oči na princezninu tvár, len čo zachytil lesk jej čiernych očí a úsmev korálových pier, život stratil pre neho zmysel. Ani najmúdrejší z múdrych a najsilnejší zo silných sa nevedia ubrániť citu, ktorý zachvátil Aladínovu dušu. Ten cit sa volá láska. Niečo ťa trápi, syn môj. To sa ti len zdá, mama. Zdá, nezdá. Za priateľmi nezájdeš, iba dvor obchádzaš. Baň jesť ti nechutí. Pamätáš, mama, ako si vravela, že by som sa mal oženiť? Tak ja sa chcem oženiť. Aladín, nech šťastie navždy zjasní tvoju tvár. Veľkú radosť si spravil svojej starej matke. Tak to je želanie, čo ťa celého opantalo. Hej. Netráp sa. Veľa statočných otcov ti vďačne zverí svoju dcéru. Ale ja sa chcem oženiť s princeznou Badrul Budur. Ty si sa zbláznil, syn môj. Zahyniem od žialu, ak mi ju nevypýtaš za ženu. Je to dcéra vladára. A ty, krajčínsky syn... Ak požiadam ducha lampy, budem bohatší ako sultán. Syn môj, spamätaj sa. Mamička, prosím ťa, ja nemôžem bez nej žiť. A aký dar chceš poslať pre krásnej Badrul Budur? Dar? Neboj sa, ten najkrajší. Som duch lampy a tvoj otrok. Čo rozkážeš, to vykonám. Chcem svadobný dar pre moju Badrul Budur. Chcem zlatý, strieborný a briliantový kvet z podzemnej siene.
A tak sa milujúca matka s kyticou rozprávkových kvetov, ukrytou v jednoduchej šatke, postavila do radu prosebníkov, aby v mene svojho syna požiadala sultána o ruku jeho jedinej céry, Badrulbudúr. Po 3 razy musela prísť v týždni zákonov, kým prišiel na ňu rad a ona mohla predstúpiť pred sultánovu tvár. Najjasnejší sultán, táto chudobná žena isto prichádza len s nejakou malichernou sťažnosťou. Nezaťažuj si tým svoju vznešenú hlavu, ja to s ňou vybavím. Nie, v deň zákonov má každý právo obrátiť sa priamo na sultána. Ani tú úbohú ženu oň neoberiem. Z akou žalobou prichádzaš, žena? Prichádzam s prosbou o najvznešenejší zo vznešených. No, aká je tá tvoja prosba? No, vrav! Bojím sa tvojho hnevu, mocný vládca. Ty sa opovažuješ prísť s prosbou, o ktorej vieš, že rozhnevá nášho vládára? Rozhodol som sa, že ťa vypočujem a sľubujem ti, že sa nenahnevám. Aká je tvoja prosba? A čo to máš v ruke? Dar, ktorý posiela môj syn tvojej dcére. Prišla som ťa najvznešenejší zo vznešených v mene svojho syna Aladína požiadať o jej ruku. Ako sa opovažuješ? Do temnice s ňou! Najjasnejší vládca, i hneď dám doviezť jej syna a... Prekrásne, nádherné kvety. Najvzácnejší dar, aký kedy priniesli do môjho paláca. Vezír, ak mládenca odmietnem, musím sa tých kvetov vzdať. O pane, vy chcete dať svoju jedinú dceru nejakému... Nechcem, ale chcem tie kvety. Si môj vezír, mal by si niečo vymyslieť. Odklad, vládca môj. To je ono. Odklad. Potešil som sa daru, ktorý poslal tvoj syn. Ale takéto vážne rozhodnutie si treba dobre premyslieť. Preto si po odpoveď príď o 3 mesiace. Ako čas plynul, sultán na sľub zabúdal. Vezír, ktorý si chcel sám vziať princeznú za ženu, zháňal rovnocenný dar. A Aladín čakal. Vezír, len sa pozri. Znovu stojí v rade prosebníkov. Čo jej teraz poviem? Každý panovník si privídaj svojej dcéry môže klásť podmienky. Pristúp bližšie, žena. 3 mesiace uplynuli, najvznešenejší vládca. Uplynuli. A ja som sa rozhodol splniť prosbu tvojho syna. Ó, pane. Tvoj syn. Aladín, pane. Tvoj syn Aladín sa stane mužom mojej dcery Badrulbudúr a k mne, jej otcovi a sultánovi tejto krajiny pošle 40 míst plných takých drahokamov, aké zdobili kvety, ktoré poslal mojej dcere. Aladín bol ochotný pre svoju lásku k princeznej zdolať každú prekážku. Opäť mu pomohla čarovná lampa. 40 otrokov nesúcich zlaté misy plné drahokamov, 40 otrokýň hrajúcich na lutne,
40 jazdcov v plnej zbroji a zlaté nosidlá, v ktorých niesli matku, tvoril Aladínov veľkolepý sprievod, keď sa sám na ohnivom arabskom koni niesol do paláca k milovanej Badrul Budúr. Nad veľkoleposťou sprievodu úžasol celý dvor. Nad bohatstvom daru onemel sultán i neprajný vezír. Pri nežnom pohľade Aladína zahorela láskou i prekrásna Badrul Budúr. Občania sultánovho mesta, najbohatší z bohatých i najbiednejší z biedných, cudzinci, pútnici, mladí i starí, rozjasnite dnes svoje tváre a oslávte spolu so svojim vládcom, najvznešenejším zo vznešených, svadbu jeho céry Badrul Budúr s Aladínom synom Hasanovým. Vďaka ti, ó najvznešenejší vládca, za tento deň. Vďaka ti za šťastie, ktoré si vniesol do môjho života. A na znak priazne, ktorou si ma poctil, dovol mi odviesť moju ženu, princeznú Badrul Budúr, do zámku, ktorý som pre ňu postavil v najkrajšej záhrade mesta. Ukázal Aladín. Veď je to najkrajší palác, na akom kedy spočinulo ľudské oko. Vďaka ti, Aladín. Badrul Budúr. Si múdry, štedrý, šikovný. Som šťastná. Pretože bol i skromný, rozhodol sa nezneužívať ochotu ducha lampy. Lampu postavil do výklenku v svojej komnate a nik okrem neho a jeho matky netušil, aký význam mala tá stará ožúchaná lampa v jeho živote. A ani sám Aladín nevedel, ako veľmi po nej túži africký čarodejník. Aby sa sily temných mocí spojili, aby sa pred ich vládou i hviezdy korili, pán temnot, duch zeme, volám ťa! Privolal si ma? Počúvam. 7 rokov uplynulo, najmocnejší. 7 rokov čakám, aby som získal lampu. Pomôž svojmu služobníkovi a zaveď ma do podzemia. V mojom panstve niet viac čarovnej lampy. Klameš? Zadrž! Odpusť, najmocnejší. Odpusť. Ale guľa mi prezradila a ty si potvrdil, že je zakliatá na meno Aladína, syna Hasanovho. A ten s ňou ostal v podzemí. Ja som ho tam nechal. A daroval si mu čarovný prsteň. Sa bude lampa moja. Prisahám pri moci pekelnej, že bude moja! Thank you.
Dnes sa má vrátiť z cesty po krajine Aladín. Chcem byť krásna. Poradte mi, čo si mám obliecť? Najväč mi ti pristane, pani naša, farba púšte. Tá ti veľmi zvýrazní oči. Keď najjasnejší náš pán vidí tvoje oči, i tak nikdy nezbadá farbu tvojich šiat, princezná. Počujete? Aký smiešný obchodník. Vraj za starú lampu vymení novú. Vary mu zlý džin pomútil rozum. Tie lampy, čo ponúka, sú naozaj krásne. Vieš čo? Zabehni do pánovej komnaty. Má tam vo výklenku takú starú nepeknú lampu. Spravím mu radosť a postavím mu tam novú. No tak rýchlo utekaj, nech si to ten starec nerozmyslí. Ako si praješ, princezná? Pozdravujem ťa, vznešená Badrul Budúr, slnko môjho syna a radosť mojej staroby. Vítaj v našom paláci. Prišla si privítať Aladína z ciest? Čakám ho celý deň. Pozri, aké prekvapenie som mu pripravila. Je to určite najkrajšia tepaná lampa v celom meste. Dám ju sem do výklenku. A kam si dala tú starú? Vymenila som ju za túto novú. Myslím, že toto prekvapenie nepoteší srdce môjho syna. Teraz sily temných mocí sa spojili, aby sa svety len mne korili. Som tvojím otrokom. Čo rozkážeš, to vykonám. Rozkážem. A ty vykonáš. Aladínov palác, mňa i princeznú v ňom, to všetko prenes do mojej africkej záhrady. Aladín! Aladín! Krátky je ľudský život, ale najkračšie v ňom sú chvíle šťastia. Nesmierny žial sa zmocnil Aladína. S nesmiernym hnevom sa na ňo osopil sultán za to, že stratil milovanú dcéru. 40 mís drahých kameňov, 40 otrokýň si mi daroval a ja ti dávam 40 dní. Ak mi dovtedy neprivedieš moju Badrul Budúr, zahynieš v rukách kata. Prinesie do sultánovho paláca správu o princeznej Badrul Budúr, dostane všetko, čo si zažiada. Občania sultánovho mesta, bohatí i chudobní, kto prinesie do sultánovho paláca správu o princeznej Badrul Budúr, dostane všetko, čo si zažiada. Počuješ, čo vyhlasujú? Sultán neverí, že nájdem ja svojich očí, že jej šťastný smiech privediem do jeho záhrad. 40 dní. Oh, krutý je náš vladár. O 40 dní predlžil moje utrpenie. Žiaľ za mojou Badrul Budúr. Žiaľ zahmlil tvoju myseľ, Aladín. Daj si poradiť od starca a chyť rozum do hrsti. Rozmýšľaj, kam sa mohlo podieť tvoje šťastie? S princeznou zmizlo všetko. Ešte aj lampa, ktorá mi ju mohla vrátiť späť. Lampa? Aká lampa? Počkaj, deň pred tvojim návratom sa tu zjavil jeden starec. Zdá sa mi, že som ho už kdesi videl. Hľadal lampy. Starec? Lampy?
Ako vyzeral? To je vlastne jedno. Bol to on. Len on to mohol urobiť. Chcem lampu, mocnosti pekelné i sily tajomné. Chcem ju hneď. Ťažkosti prenesie ťa kam treba. Čarodejník, ďakujem ti, Maruf, že mi to hneď nezišlo na um. Môj prsteň. Chcem byť pri svojej žene. Aladín, kam si zmizol? Aladín! Čo som to vykonala? Čo som to vykonala? Nepláč. Nemohla si vedieť, čo sa v starej lampe skrýva. Nepláč. A odpusť starej žene, že ti nezradila tajomstvo šťastia svojho syna. Tajomstvo šťastia tvojho syna je v dobrote jeho srdca a múdrosti jeho mysle. Lenže čarovná lampa ho pripraví o život. A mňa navždy pripúta k starému, odpornému čarodejníkovi. Aladín! Syn môj. Kruté sú chvíle ľudského utrpenia, ale o to krajšie sú chvíle radosti. Slzy vyschli a do očí princezny sa znovu vrátil jas. Na korálové pery sadol úsmev, s ktorým na radu svojho muža Aladína privítala i starého čarodejníka. Si prekrásna princezná. Blahorečím chvíli, keď si sa rozhodla úsmevom skrášliť moje dni. Splním ti za to každé želanie, lebo len ja mám takú moc. Len ja ti môžem vyplniť každú túžbu. Nik nemôže splniť každé želanie. Máš pravdu, nik. Len táto stará lampa, ktorú si mi sama dala. Táto stará lampa? Nechytaj ju, princezná! Neskoro, čarodejník! Som tvojím otrokom. Čo rozkážeš, to vykonám. Poviaž čarodejníka a prinies nás i s palácom do mesta môjho otca. Pozdravujem ťa, strýko. Aladín! Prišiel som ti vrátiť prsteň, ale rozhodol som sa, že ti radšej splním želanie. Spomínaš si, aby sa sily temné spojili, všetky poklady, aby ti patrili. Nech navždy bude, ako si chcel. Duch lampy, ja Aladín, syn Hasanov, volám ťa. Som tvojím otrokom. Čo rozkážeš, to vykonám. Mám tri dary. Dva z nich, tento prsteň a čarodejníka zanes duchovi zeme. Prsteň nech sa vráti, kam patrí. A čarodejník nech mu navždy stráži poklady ukryté v troch podzemných sieňach. Tretí dar
je táto lampa. Dávam ju tebe, duch lampy. Už nie si viac otrokom. Si voľný. Nie. Nie! Nie! Vďaka ti, Aladín. Občania mesta Sultánovho, mladí i starí, chudobní i bohatí, nech vaše kroky sprevádza radosť a z vašich slov zaznieva smiech. Tešte sa z návratu princeznej Badrul Budúr a Aladína syna Hasanovho. Tešte sa a jasajte! Nuž tak sa skončil príbeh ten. Dlhé sú hodiny ľudského bytia. Veľa je krokov, ktoré prejde človek na svojej púti. Ale nikdy nie je dosť chvíľ, v ktorých človek postojí, aby sa započúval do múdrosti v príbehu ukrytej. Tešte sa so mnou, že ste našli jednu z nich.